Dnes sa vláda zišla v Bardejove, kde prebiehalo rokovanie o poskytnutí regionálneho príspevku vo výške 3,76 milióna eur. Ešte pred rokovaním sa ministri stretli so starostami regiónov. Aj takýmto nadšeným spôsobom privítal predseda vlády našu televíziu. Zdravím vás. Zdravím vás. Dobrý. Ako sa máte? Dobre, a vy? Miestny rómsky aktivista položil otázku predsedovi vlády, kde poukázal na diskrimináciu Rómov. Vy ste v podstate písali, jeden článok bol, že tam ste písali o tom, že represia voči tým, ktorí sú na dávkach, a prečo nie represia? Prečo nie represia voči tým, ktorí sú zamestnávateľia? Lebo napríklad ja sa dennodenne stretávam. Súhlasím s vami, je nepriateľné, aby firmy do inzerátov niekoho diskriminovali len z toho titulu, že patrí k inej menšine, a to absolútne odmietam. To absolútne nie je prípustné a treba takúto firmu potrestať, ktorá chce takýmto spôsobom rasisticky si vyberať, koho zamestná alebo nezamestná. Práve v období, keď je našim záujmom každému pomôcť, kto chce pracovať, nájsť si pracovné miesto, a je jedno, či je to Róm, alebo je to Rusín, alebo je to Maďar, alebo je to Slovák. Čiže tu absolútne som na vašej strane, to nemusíte mať žiaden strach. A ak som povedal, že treba vytvoriť možno väčší tlak na ľudí, ktorí sú na dávkach, opäť ja som nemyslel konkrétnych ľudí. Ja som hovoril len, že mali by sme sa snažiť vytvoriť také prostredie, aby ľuďom sa radšej oplatilo pracovať, ako zostať doma a poberať len sociálne dávky. Pretože dnes tej práce sa javí, že je naozaj dostatok a každý, kto len trošku chce, tak tu nejakú prácu si nájsť vie. Iné by to bolo, keby sme boli v situácii, že máme 25%, 30% nezamestnanosť, tam sa nemôžeme takýmto veciam venovať, ale dnes by sme mali nejakým spôsobom nájsť spôsob, ako niekomu povedať: prosím ťa, vyber si radšej za svoj životný štýl, že ideš chodiť dennodenne do práce, a nie, že len sedíš doma a aj z toho mála potom chudobne žiješ, nevieš svojim deťom dať to, čo potrebuje. A opäť, ja nehovorím a o Romoch som nepovedal ani slovko. Stretli ste sa vy konkrétne v Bardejove alebo v inej časti na Slovensku s diskrimináciou, že vás nechceli zamestnať? Samozrejme áno, stretol som sa s diskrimináciou priamo v Bardejove. Bolo to seniorské centrum, kde som sa uchádzal o pozíciu pomocnej sily. Samozrejme som sa s riaditeľom dohodol na jednoducho na termín, na čas. Ja som deň vopred volal, na druhý deň som mal ísť, no prišiel som tam, samozrejme nevedeli, keďže je moja slovenčina taká, aká je, tak nevedel zrejme asi vydedukovať, že je to Róm, a ešte z môjho priezviska Drevenia, ktoré nie je pôvodom rómske, tak jednoducho nevedel z toho vydedukovať, že ide o Roma. Keď som tam došiel, tak som čakal cca takých tých 5-6 hodín na chodbe, no a potom recepčná došla s tým, že jednoducho pán riaditeľ nemá na mňa čas, aj keď sme sa dohodli na stanovenú hodinu. Dobre, ako vidíte vy budúcnosť Rómov na Slovensku? No ja pevne verím, že v spolupráci aj s našim pánom splnomocnencom Ravasom sa budeme na tú oblasť pozerať pozitívnym okom. To znamená, chceme dobudovať kapacity materských škôl tak, aby každé dieťa, bez ohľadu na to, či je rómske alebo nie, dostalo miesto v škôlke a povinne od 5. roku života chodilo do škôlky, aby získalo návyky, aby potom ľahšie zvládal základnú školu. Bola väčšia úspešnosť, že tú základnú školu aj dokončí, pretože najviac ma mrzí, že práve medzi Rómami, a to je pravda, máme najviac ľudí, ktorí nedokončia ani základnú školu, a to je obrovská škoda, ktorá ich potom, to ich handicapuje počas celého obdobia. Čiže my musíme ísť naozaj aj pozitívnymi príkladmi, poďme vyzdvihovať tie oblasti, kde sa to darí, poďme do tých obcí, kde sú starostovia, ktorí dokážu s týmito ľuďmi pracovať. Na druhej strane si to ale bude vyžadovať určitú ochotu aj zo strany Rómov, že aj oni sami chcú so sebou niečo spraviť, pretože my darmo sa budeme snažiť, ak oni povedia: nám je takto dobre, ale nás nechajte na pokoji. Čiže to musí byť kombinácia chuti aj ich samých, a my ako štát musíme im vytvárať podmienky, ak sa chcú realizovať, aby mali čo najlepšie právo tak robiť. Dobre, ešte posledná otázka. Čo hovoríte na to, ako si prerozdielovali dotácie Rómovia, čo dostali dotácie na médiá, čiže Richter a spol, ktorý tam mal svoju rodinu a rozdal tie dotácie medzi sebou. Ako to vidíte vy? Priznám sa, že neviem teraz, čo konkrétne myslíte, ale vždy veľmi tvrdo a jasne budem odmietať, ak niekto rozdeľuje dotácie nejakým účelovým spôsobom iba svojim príbuzným alebo blízkym alebo kamarátom. Nie, musí to byť samozrejme spravodlivé, ale o tomto konkrétnom prípade veľa toho neviem, čiže teraz hovorím všeobecne. Z Bardejova Erik Hilar-Lakatošovie, Press TV.
Splnomocnenec vlády pre rómske komunity Abel Ravaš navštívil aj obec Hrabské v Bardejovskom okrese. No a takýmto spôsobom miestni obyvatelia z Hrabského privítali splnomocnenca vlády pre rómske komunity. Po rokovaní sa splnomocnenec vlády spolu s ďalšími členmi vybral navštíviť do osady miestnych Rómov. Toto sú krásne detičky, čo máte. Dobrý deň. Teraz. No ale toto je paráda. A koľky tu žijete? Ja s rodinou detí. To dokopy koľko? Traja a piati sme. No však to je ešte v poriadku, nie? A čo ste varili dnes? Takú mačku na rybok aj zemiaky. Dobre, dobre. A tuto máte ako taký balkónik, hej? Že môžete výjsť aj z tejto strany. Dobre, dobre, dobre. Tam je spálňu a tú obývačku. Deti chodia do školy, do školky? Už teraz ide na učielku jeden na piera. Pán splnomocnenec, aký je váš účel návštevy regiónov na východnom Slovensku a aké regióny ste už navštívili? Áno, už som tretí deň tuto na východnom Slovensku a to najmä z dôvodu, lebo sme mali výjazdové rokovania vlády aj v Medzilaborciach a potom aj v Bardejove. Využil som samozrejme tento priestor nielen na to, aby som bol účastníkom tých vlád, ale prišiel som aj do rôznych rómskych komunít v okolí. Najprv sme boli v okrese Stropkov, tam sme navštívili Brusnicu, potom samotné mesto Stropkov, potom sme boli v meste Medzilaborce a dnes už máme za sebou lokalitu Sveržov a teraz teda sme tu. Dokonca sme sa zastavili aj v Bardejove. Takže pomerne pestrý program, boli tam aj mestské komunity, aj dedinské. Tie východiskové pozície sú dosť iné, ale každá obec, každé mesto potrebuje nejaký typ pomoci. Ako ste vyriešili problém v Brusnici? Vieme, že tam Rómov majú vysťahovať z bytovej jednotky. Ako ste tam vyriešili tento problém? V Brusnici tá situácia je pomerne komplikovaná, ale vôbec nie je neriešiteľná. Je tam bytovka, kde žijú najmä Rómovia, väčšina Rómov tiež žije v tej bytovke. Je tam súkromný vlastník a máme taký pocit, že ten vlastník by chcel dostať miestnych Rómov von z tej bytovky. V zimných mesiacoch tam vypli vodu, elektrinu a všetko možné a naozaj sú tam tie podmienky sťažené. Ale potom, čo sme si vypočuli aj pani starostku, aj miestnych obyvateľov, máme taký pocit, že pán majiteľ nekonal úplne podľa platného práva, takže skúsime sa na to ešte pozrieť aj z tohto hľadiska. Ja budem apelovať na teda pána majiteľa, aby takto naďalej nepostupoval, lebo toto nevedie k ničomu dobrému. Deložovať Rómov len kvôli tomu, že teda niekomu sa nepáči, že sú v tej bytovke, asi by sa nemalo dať. Na druhej strane takto neplatí ani nájom, takže tá situácia sa zaciklila. Pevne verím, že to vieme vyriešiť pozitívne, lebo tá rómska komunita v Brusnici naozaj je pomerne integrovaná. Nemal by to byť až taký veľký problém. Sú to slušní ľudia a platiči. Splnomocnenec vlády navštívil aj pani Janku Bilu, ktorú poznáte z našich reportáží. Iba ťažko našli spoločnú komunikáciu, keďže pani Janka slovenský jazyk poriadne neovláda. Čo to je najväčší problém? A máte tu krásne detičky? Stále tu kto si robí bordel, nie Jana, toto je najväčší problém. Tu chodia cudzí ľudia, nanosia im tu bordelu a oni musia upratovať. Čo za cudzí ľudia? Akí cudzí ľudia? Z Gerlachova, či z Kajďa, neviem. Možno, že aj ďalej. Noci chodia. To je veľká škoda pre túto komunitu, že? Rád som vás poznal. Aj vás. Pán starosta, môžete nám prezradiť, o čom ste dnes rokovali? Chceli by sme trochu podporiť tú našu miestnu rómskú komunitu, trochu ich pozdvihnúť, pomôcť im, no ale hľadáme cesty, ako zlepšiť ich život. Ak ten projekt je teda kvalitne podaný, tak to by mohlo byť v poriadku.
Z Hrabského Erik Hilar Lakatošovie, Press TV.